Utoril som žene, na co doma varíš, dobre znáš, že večer, pijem v karčme, šariš. Zbytočne ševadzíš, ty me nezastavíš. Chodše so mnou stavíš, u mne vyhrá šariš. Ja s chlopami z roboty rozobíram hodnoty. A není to náhodou, že u jednoho stolu. Keď som žene zreferoval, toto je moje nové poznatky, povedala 4 vety, toto co zná od matky. Utorím jej, nechápeš to, chodče múdro tváriš. Ísť radši do ľadničky a donež pivo šariš. Tak, aby si znal. Znám. Čo mi šariš najlepší? Znám. Bo my sebe teraz odpijeme, naozaj, aby každý videl. 3, 4, Ale ja šoferujem. A ja? Co teraz? Jeden šoferuje, druhý šoferuje, co teraz? Tá nič. No, a to je otázka na vás, vážení diváci. Týmto sa sami lúčime a želáme príjemný zbytok života. Tá stop. A dal by som si hneď ty. A ja.